Dobrý deň. Je alebo nie je možné zrušiť tranzit kamionov cez Kysuce? To je otázka, ktorú si logicky kladiete viacerí a ja vám úplne rozumiem, pretože to je logické a najjednoduchšie riešenie je zrušiť tranzit, ktorý nám veľmi upcháva Kysuce. Je to však o mnoho zložitejšie a preto som sa vďaka môjmu členstvu v niektorých európskych organizáciách mohol opýtať tých najkompetentnejších na Európskej komisii tu za mňou. A výsledok odpovede je taká, že nie je možné zrušiť tento tranzit cez Kysuce a kompetentní na Slovensku ministerstvo a podobne vedia o tom minimálne od roku 2005, odkedy existuje rozsudok v spore s Rakúskom, ktoré sa podobným spôsobom snažilo obmedziť prejazd kamionov pri Innsbrucku. No a tento rozsudok hovorí, že je to v rozpore s európskymi pravidlami, hlavne ak sa jedná o koridor, medzinárodný koridor TEN-T, ktorý ide cez Kysuce a ktorý financuje Európska únia. Za posledné roky Európska únia naliala viac ako 1 miliardu do našej diaľnice a bude investovať ešte ďalších 800 miliónov. A výmenou za to, že tento koridor bude medzinárodný a bude voľný pre všetkých, ktorí po ňom chcú ísť. Takže zrušenie nie je možné, ale máme iba nejaké krátkodobé možnosti, ako sa s tým vysporiadať. Napríklad pri oprave tunela, pri uzatváraní jednej tunelovej rúry, pri demontáži mostov môžeme poprosiť poľskú a českú stranu a dohodnúť sa s ich úniami autodopravcov na obmedzení napríklad na nejaké týždne, maximálne 1 mesiac, ale na dlhé obdobie, napríklad 3,5 roka počas výstavby, to možné nie je. Kompetentní o tom vedeli a je škoda, že neurobili dostatočné opatrenia na zmiernenie tejto situácie, ako výstavba nejakých obchádzkových trás, ktoré takisto často diskutujete ako logické riešenie. Bohužiaľ, slovenská strana sa na to nepripravila dôsledne, ale dnes na medzinárodnom koridore, vďaka ktorému prosperujú Kysuce a Slovensko a vďaka ktorému budú prosperovať, dnes nemôžeme obmedziť tieto kamiony. Takže odpoveď je jednoduchá a musíme sa s ňou popasovať a nájsť iné riešenia, ktoré nám pomôžu v našom regióne prečkať obdobie výstavby a zmierniť dopady nepriaznivej dopravnej situácie u nás.